teraz je fáza B, respektíve fáza X. Čo? Televízny vysielač. To je dobrý, ale technika. Nejaký ten spray na LCDčka. Ako natáčame, máme. Hej? Až do žuvačky. Hej. Drž v ruke. A už to jede. Teda aspoň by mohlo. To nie je na teba, svinstvo. Vietor jemný odtade. Chceš ty? Už natáčaš. Prečo? Hej? Jaj. Ale... Počkaj, Ajo, Domino, nechaj. Musíme zistiť príčinu. Zistiť príčinu. Že by ho aerodynamika až natoľko ťahala pred. V poriadku. Hore.